Myslíte si, že ste skutočný knihomol? Že poznáte príbehy a postavy, ktoré zmenili literatúru? Dnes to môžete dokázať. Poďme na to. Hneď na úvod niečo slovenské. Jozef Nižnánsky napísal kultovú knihu o zbojníkovi z Terchovej. Ako sa volala? Áno. Janošík. Kultová kniha, ktorú pozná každý Slovák. Spomínate si na detstvo? Pavol Dobšinský zozbieral rozprávky, ktoré poznáme všetci. Ako sa volá jeho najznámejšia zbierka? Správne. Slovenské rozprávky. Dobšinský by bol hrdý. Klasika, ktorú čítal každý. Ako sa volá hlavná postava z Exupéryho knižky Chlapec žijúci sám na planétke? Správne. Malý princ. Kto z vás ho má doma na poličke? Karl May napísal desiatky kníh, ale jedna sa stala legendou každého slovenského dieťaťa. Ktorá jeho kniha o indiánoch bola najslávnejšia? Správne. Winnetou. Karl May vedel písať dobrodružstva? Hymna, ktorú poznáme všetci, ale kto ju napísal? Ktorý slovenský básnik stojí za textom Nad Tatrou sa blízka? Správne. Janko Matúška. Dúfam, že ste to vedeli. Túto by mal vedieť každý. Ktorá autorka stojí za sériou kníh o mladom čarodejníkovi Harrym Potterovi? Správne. J.K. Rowling. Táto žena zmenila svet čítania. Zostávame vo svete mágie. Ako sa volá čarodejnícka škola, do ktorej Harry dostal pozvánku? Áno. Rockford. Kto by tam nechcel študovať? Od čarodejníkov k hobbitom. Ktorý autor vymyslel svet Stredozeme a napísal Pána prsteňov? Presne tak. Tolkien. Génius, ktorý stvoril celý svet. Detektívna klasika, ktorú pozná celý svet. Ako sa volá slávny detektív, riešiaci prípady so svojím priateľom Watsonom? Výborne. Sherlock Holmes. Najslavnejší detektív všetkých čias. Nobelová cena za literatúru nie je pre každého. Kto napísal román Starec a more? Správne. Hemingway. Nobelová cena bola zaslúžená. Dobrodružstvo v srdci džungle. Ako sa volá chlapec, ktorého od malička vychovali vlci? Áno. Mowgli. Džungla ho vychovala lepšie ako mnohí. Ruská literatúra ovládla svet. Kto napísal jeden z najväčších románov všetkých čias? Vojnu a mier. Presne tak. Tolstoj. Ruská literatúra nemá konkurenciu. Tieto rozprávky poznajú deti po celom svete. Kto napísal Snehulienku, Červenú čiapočku a Perníkovú chalúbku? Výborne. Bratia Grimovci. Rozprávky na večnosť. Prechádzame na druhý level obťažnosti. Príbeh o spravodlivosti a vykúpení. Ako sa volá hlavná postava románu Bedári, ktorý ukradol chlieb? Správne. Jean Valjean. Príbeh, ktorý dojme každého. Slovenská klasika detskej literatúry. Ktorý autor napísal Modrú a zelenú knihu rozprávok?
Áno, Ľubomír Feldek. Slovenská klasika pre deti. Latinskoamerická literatúra na scéne. Kto napísal magický román 100 rokov samoty? Správne. Garcia Márquez. Magický realizmus v najlepšom. Zostávame v Stredozemí. Ako sa volá temná krajina zla, kde vládne Sauron? Presne tak. Mordor. Temnejšie miesto neexistuje. Ruská duša v literatúre. Kto napísal psychologický román Zločin a trest? Výborne. Dostojevský. Psychológia ako nikto iný. Za každou fikciou sa skrýva príbeh. Ako sa volal skutočný človek, ktorý bol predlohou Robinsona Crusoea? Áno, Alexander Selkirk. Fikcia inšpirovaná skutočnosťou. Shakespeare miloval jednu formu básne. Ako sa nazýva básnická forma so 14 veršmi? Správne? Sonet. Shakespearova obľúbená forma. Shakespearova produktivita vás prekvapí. Koľko hier napísal počas svojho života? Presne tak. 37 hier. Produktivita na úrovni legend. Slovenská literatúra nezabudla na vojnu. Ako sa volá román o partizánoch od Rudolfa Jašíka? Výborne. Námestie svätej Alžbety. Jašík vedel písať o bolesti. Verona, vášeň a tragédia. V ktorej krajine sa odohráva príbeh Rómea a Júlie? Áno, Taliansko. Verona žije z tohto príbehu dodnes. Nie každý píše pod vlastným menom. Ako sa volá skutočné meno autora píšuceho pod pseudonymom Mark Twain? Správne. Samuel Clemens. Pseudonymy skrývajú veľké talenty. Detektívky písali aj ženy a veľmi dobre. Kto napísal sériu záhadných prípadov Hercula Poirota? Presne tak. Agatha Christie. Kráľovná detektívok zaslúžene. Prichádza tretia. Najťažšia úroveň. Alexandre Dumas vedel písať väzenia. Ako sa volá ostrov z románu Grof Monte Cristo? Výborne. Monte Cristo. Pomsta chutí najlepšie po rokoch. Absurdita ako životný štýl. Kto napísal znepokojivý román Proces? Správne. Kafka. Absurdita, ktorá opisuje skutočný život. Späť do Tolkienovho sveta. Ako sa volá Hobbit? Hlavná postava knihy Hobbit a strýko Froda. Áno, Bilbo Pitlík. Malý Hobbit, veľké dobrodružstvo. Nie každá spisovateľka písala pod vlastným menom. Pod akým pseudonymom publikovala Mary Ann Evans? Presne tak. George Eliot. Ženy písali aj pod mužskými menami. Záverečná zastávka Joycea. V ktorom meste skončil život autor románu Odysseus? Výborne. Zürich. Nie každý to vedel.
Slovenská kultúrna história. Ktorý spisovateľ stál na čele Matice slovenskej ako jej prvý predseda? Správne. Štefan Mojzes. Zakladatelia sú hodní pamäti. Začiatky veľkých kariér sú zaujímavé. Ako sa volá prvý román Gabriela Garciu Márqueza? Áno, Vypadané lístie. Veľké kariéry začínajú skromne. Tolstoj a jeho majstrovské dielo. Koľko rokov mal, keď dokončil Vojnu a mier? Presne tak. 41 rokov. Múdrosť prišla s vekom. Dystopická literatúra varuje. Ktorý autor napísal román 1904 a v ktorom roku ho napísal? Výborne. George Orwell, 948. Rok otočil a kniha vznikla. Francúzske divadlo má svoje tajomstvá. Ako sa volá skutočné meno slávneho dramatika Moliéra? Správne. Jean-Baptiste Poquelin. Molière znel lepšie. A sme na konci kvízu. Veríme, že ste otázky hravo zvládli a nezabudnite sa so svojím výsledkom podeliť v komentároch. Budeme radi za každý like, komentár a odber. Ak máte nápady na ďalšie témy, ktoré by ste chceli, aby sme spracovali, tak nám ich určite napíšte pod video. Ďakujeme.